What the fuck? Filip? Si doma? Kto? OK. OK, keď som sám doma, tak poď sem opäť check Billy. Zahráme si takú hru. Kameň, papier, nožnice, OK? Nájde. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Dobre, takže ešte raz, zahráme si takú hru. Toto je kameň, nožnice, papier. Dobre, takže ešte raz to skúsime. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Čo? To ako si urobil? Obyčak, ale z mojej izby. Ja zase mám sa hrať do piče. Budem sa hrať s týmto mojim novým telefónom. Adam? What the fuck? To je Nokia 3310? Ne, to není 3310. Dobre, dobre. Ty si to chcel.